Druhá technika – boxerské dýchanie. Začneme o chvíľu. Predstav si štvorec. Nádych 4 sekundy. Zadržanie 4 sekundy. Výdych 4 sekundy. Zadržanie 4 sekundy. Začneme nádychom o 3, 2, 1. Nádych. Zadržať dých. Vydýchni. Zadržať dých. Výborne. Túto techniku môžeš použiť kedykoľvek v priebehu dňa na upokojenie nervového systému, stabilizáciu emócií a koncentráciu. Ulož si ju, alebo pošli niekomu, o kom vieš, že mu pomôže. Ak sa ti páči tento príspevok, poteší ťa aj ďalší, ktorý je už pripravený. Preto nezabudni dať like a odber. Som Hermes. Sleduj ma.